Čo rozvíjať? Silné alebo slabé stránky? Sme si svojich silných stránok vedomí? Čo sú vôbec silné stránky? Začneme od konca. Silné stránky sú pozitívne charakterové vlastnosti alebo cnosti. Schopnosti či oblasti, v ktorých jedinec vyniká. Silné stránky sú naše najcennejšie aktíva. A to nielen v pracovnej sfére, ale aj v osobnom živote. Bohužiaľ, ľudia majú tendenciu všímať si viac nedostatky. To sa snaží odstrániť napríklad aj pozitívna psychológia. Celkovo sme však od detstva, či už v škôlke alebo v škole, vedení k tomu, aby sme pracovali na svojich slabých stránkach a stali sa tak vyváženými osobnosťami. To je však jeden z najnebezpečnejších mýtov, ktoré bohužiaľ dodnes ovládajú naše vzdelávanie a výchovu. Slabé stránky treba poznať, to áno, aby sme vedeli, do čoho sa musíme pustiť, či už s pomocou alebo väčšou prípravou. Naproti tomu, silné stránky vedú k majstrovstvu a majstrovstvo vedie k úspechu. Ukážme si to na nasledovnom príklade. Z príkladu nám vyplýva, že keď sa budeme venovať slabým stránkam, dosiahneme vo všetkom len priemer. Za to, pri rozvíjaní silných stránok sa skutočne posunieme k tomu, prečo sme boli stvorení. Aké konkrétne kroky teda podniknúť? Najprv si musíme uvedomiť, čo sú naše silné stránky. Na to je najlepší brainstorming s nasledujúcimi otázkami. Aké úlohy rád príjmam a prečo ich rád plním? Aké sú moje najväčšie úspechy? Aké vlastnosti si na mne moji známi cenia? Akú spätnú väzbu som na seba dostával? Aké sú moje plusy? Aké sú moje zvláštne schopnosti? Potom treba zistiť, ako sa dá táto stránka rozviť a premeniť na úspech. Rozvíjať môžeme či už čítaním odbornej literatúry alebo trénovaním silnej stránky v praxi. A ako ju premeniť na úspech? Treba sa zamyslieť, kde sa táto schopnosť zapája v práci, v akých situáciách sa prejavuje a kde je potrebná. A potom hor sa na majstrovstvo.